Na prostriedku na dedine pri Vyhni býval majáles a tam sa tancovalo, zabávalo. Do tanca im hrala domáca ľudová hudba, ktorú viedol Ján Baláš, to bol cymbalista, a primáša, kontráša, tých mal z osady Rakove, cigáňov. O tej už ani chýru, to sa už všetko rozišlo, osada, to sa zrúcalo. A títo mladí, čo tam boli, všetci tí sa zabávali a tancovali aj za hraníka.